tomu blízko. Je to samozrejme iba čiastkový úspech, ale povzbudenie určite pre Smith teraz môže ísť dopredu a využil break, no už predsa len Next-Gen Slovakia v prvom polčase. Ešte 5 minút budeme hrať v druhej štvrtine. Davis Smith. A to je nešportová osobná chyba. Jasný verdikt rozhodcu. Ešte raz sa pozrieme na tú situáciu. Smith takto prešiel. No, možno trochu prísne, ale idú do útoku. Stále ešte dosť času v druhej štvrtine. Smith ide stredom. To bola ťažká donáška. Z ľavačky do pravej ruky Richard Ondruš a jeho prvé body v zápase. Domáci opäť odskakujú, ale Smith okamžite znižuje. Išiel tam. Plynie už posledná minúta prvého polčasu. Po oddychovom čase útočia hostia z Handlovej. Smith páli za 3 body a je z toho prvé vedenie za 2 body, po ktorej opäť Next Gen odskakuje na rozdiel 4. Smith ale poľahky prenikol, teraz sa možno tam faul pýtal, aj Karol Wimmer ukazuje, že je jeho štvrtá z 10 pokusov, 16 bodov pre tohto mladíka, ale Smith okamžite odpovedá. Ale takto Karol Wimmer hrať nechce. Už voľná trojka, tentoraz ale svoju druhú v zápase Richard Ondruš nepridal a musí sa rýchlo vrátiť, pretože Smith naštartoval break. Bol najúžitočnejším hráčom sezóny, toto je veľmi zlá prihrávka a ľahká strata. Smith ju trestá. A toto je na pohode, iba pridá. Úspešná trojka. Poistí druhú priečku. A výborné nasadenie do Československého pohára. Už by ich od tú druhú priečku nemalo nič pripraviť v tejto súvislosti. Smith sa pekne obtočil akrobaticky. Bola to ale 15. strata Baníka, domácich majú 16. Ale teraz už 17. Smith z breaku zakončil.